Igen. Ja, igen, állom. Igen. Neki sa tam celý, všetko tu. Ten drvo treba. Tak daj. Určite odpovie na všetky vaše zvedavé otázky. Len pre zaujímavosť, Rúžen má bezmála 200 tón, najväčšia rýchlosť 120 km. Konkrétne táto lokomotíva je držiteľka slovenského rýchlostného rekordu. Objasnil, keď si sa pozráte, ako z tej prednej časti lokomotívu uniká para, to nemajú ohni pokazané. Všetci dobre vieme, že para, keď vstúpi do chladného priestoru, sa zmení na vodu a práve preto obsluha tejto lokomotívy odplýva tzv. Odvodňovacie kohúty, z ktorých unikala para, aby nedošlo k poškodeniu parného stroja. Pajučka. Pivo vyslal da je. No a natočne pár Nerušen 474, 102. Máme tu dva konstrukčné typy týchto lokomotív. Lokomotíva má odlišnosť od tej druhej, ktorá pôjde na predvádzanie pomalú chvíľu v tom, že toto ide modernejšie konstrukcie s prepadnou pary 18 bar. Pôl lokomotív zabezpečuje dvojválcový pádny stroj. Jej najväčšia rýchlosť je 90 km za hodinu. Keď sa pri tých prezivkách, tak táto lokomotíva má prezivku vyžatá. Čo už tam hlási, tam im to cíti málo, a tam to majú málo, takže ja nemám to no, tak ale to je tak to bolo prípad Predtým sme mali natočný lokomotív rovnakého prevedenia, ale tú poslednú vyrobenú, ako sa hovorí. Teraz nám natočnú táto lokomotíva úplne prvá vyrobená, teda s číslom 001. Jedná sa o identický typ lokomotívy. Keď sa pozriete na tú lokomotívu, v hornej časti za tým koreňom vidíte taký výstupok. V tom výstupku si lokomotíva jednak má dva pádne domy, jeden pádny, kde sa
zhromaždí vyvinutá para a v priestore medzi nimi si lokomotíva nesie zásobu piesku, ktorú si pekne teplo vysúša. Piesok niekedy je potrebný na to, keď si ho prisype pod kolesa, využije premie a dokáže svoj záťaž. Vidíte, ako každý sa snaží niečo premiesť. Ručen s prívesným tendrom. Tieto lokomotívy všeobecne pre svoj elegantný hlad mali prezývku Plastická, ale kamaráti z Depadeci volajú Líza. Predvádza sa nám lokomotíva, doslova univerzálna lokomotíva vyrábaná od roku 1946, teda hneď po vojne, kedy bolo treba obnoviť ručový park. Jedná sa o veľmi modernú konštrukciu párnej lokomotívy. Lokomotíva tohoto typu bola ako prvá vybavovaná už z výroby mechanickým prikladačom paliva.